meno je Tutorials SVK a dneska si ukážeme ako bassboostnúť nejakú konkrétnu pesničku. Je to veľmi jednoduché, download link budete mať v popisku na tento program a my sa môžeme pomaličky pustiť do toho. Takže otvoríme si program a otvoríme si vlastne pesničku, jednoducho cez súbor otvoriť a vyberieme pesničku, akú chceme ju boostnúť. V mojom prípade je to táto. Tak ja si ten začiatok vymažem, pretože tento nepotrebujem. Vidíme základnú vzorku a môžeme sa pustiť do toho. Dáme si efekty, bass and treble a vyberieme si hodnotu decibelov, ktorú chceme zvýšiť. Podľa mňa najviac vyhovuje tejto pesničke 6,8, takže vidíme, že sa nám zvukovnica troška upravila, ale stále to nie je ono, takže ideme do efektov a dáme normalizovať. Tak. Stále tie basy nie sú také, aké by mali, takže ideme ešte raz do efektov, ekvalizácia, nájdeme si bass boost a dáme OK. Vidíme, že vzorkovnica sa nám dosť zmenila, ale keď si to pustíme, tak basy budú strašne nečisté. A vyčistíme ich veľmi jednoducho, dáme efekty a normalizovať. Tak a basy by mali byť pekne čisté, vidíme, že sa nám aj tá vzorkovnica zmenila. Môžeme si to ešte aj pustiť, ale dáme ešte bass and treble, aby nám zvýraznilo troška tie basy. Tak. No a keď sa nám zdajú basy stále nečisté, tak si to môžeme jemne doupraviť, že pridáme alebo ubereme decibely. Takto je to podľa mňa ideálne a môžeme tým pádom exportovať audio, a to je jednoducho cez súbor a exportovať audio. Vyberieme si zložku, kam chceme audio vyexportovať. Ja už tam mám tento song upravený, ale len aby ste videli, že ako to vyzerá, to si len zadáte už len meno autora, názov pesničky a dáte OK. A po úprave a exporte to vyzerá nejak takto. Twisted cat and mouse game always starts the same. First we're both down a plate and somehow you go astray. We went from nothing to something, like in a loving. It was us against the world, and now we just fucking this type. Tak, to by bolo pre toto dnešné video všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo, pomohlo a nebudete dať like, poprípade zanechať komentár a odpoviem na všetky vaše dotazy.